U hristijanskim kalendaru hodno prečitať veci teksty z oblasti psihologiji, filozofiji, o aktivnostoch mladých a tiež i novostci o našim nacionálnym sovitu i teksty z duchovného života i literatúry. Originálni teksty, ktorí nemož nájsť v ruskim slove a ktorí majú tiež vašu vrednosť, tiež zbohaceli tot kalendar. Blog mladých, dosť obsiažný. My máme obyčaj poprovádzať tot švetovnú časť i vírskú časť, bo naši mladí nás pravde aktivni i tu. I to bardzo interesantne, to by bolo ciekawe, troszkę, żeby raz analizoval. Povedzme, veli našo mladí ľudia videli takú šveta, bo putovali prek cerkvi, prek Caritasu, prek Marijovho džila, prek rýžnych organizáciách. No, normálno, že máme tu i takú zabavu, humor, máme daskeľu dobrý humoreski, že by sme sa našmijali. Provadzíme i sportské zmahania. Aleksandar Palenčanin, náš novinár zo sportu, to všetko poprovádzal, napravil jeden rezime. I my máme okremnú publiku, ktorý provádza sport i bavíska Jaša Bakov, i to jedna vírna publika, i kalendárska, i našich novinoch. Hristijanski kalendar moš kupiti za 500 dinari u prostoriji Ruskого slova u Novim Sadze i pri jeho zastupnikoh u vekšini mestoh gdje žiju Rusnaci.